v krátkosti informoval o priebehu rokovania vlády Slovenskej republiky, ktoré skončilo pred niekoľkými minútami. Po mojom úvodnom politickom vstupe bude ešte tlačová konferencia zainteresovaných ministrov, ktorí budú určite pripravení odpovedať na vaše detailné otázky a vám poskytnúť aj väčší objem čísiel a dát, za ktorými potom môžete pracovať. Na základe dohody, ktorú sme dosiahli na koaličnej rade na konci týždňa minulého, sme došli k záveru, že sme pripravení schvaľovať v Národnej rade Slovenskej republiky štátny rozpočet na rok 2024. Asi si všetci uvedomujete, v akej situácii sa Slovensko nachádza. Máme rozbité najhoršie verejné financie, máme astronomický deficit, máme astronomický dlh a máme tu ešte aj chechňajúcich sa poslancov opozície, ktorí sa z toho veľmi vytešujú. A navrch tomu máme ešte ľudí, ako je pán Juris, ktorý chcel podkúriť vláde Slovenskej republiky a došiel s nezmyselným návrhom na zvýšenie ceny plynu pre domácnosti o 200%. Za týchto okolností berú ešte na zreteľ aj to, že máme 4. decembra a vláda vznikla po voľbách 30. septembra v rekordnom čase. Sme sa rozhodli vyvinúť maximálne úsilie, aby sme dosiahli dohodu ohľadne štátneho rozpočtu. Dohoda je, preto mi dovolte vás informovať o základných parametroch. Dnes bolo schválených niekoľko konsolidačných opatrení, ale súčasne aj opatrení, ktoré garantujú, že sa nebude znižovať dosiahnutý sociálny štandard občanov Slovenskej republiky. Môžem potvrdiť, že konsolidačné úsilie bolo vyššie, ako boli všetky výdavky na sociálnu oblasť, mám na mysli tie navýšené na rok 2024. Čo je pre vás najpodstatnejšie, aby ste vedeli? Mali by ste vedieť, že v plnej výške na rok 2024 zachovávame navrhovaný 13. dôchodok. Teda v roku 2024 všetkým dôchodcom na Slovensku vo všetkých kategóriách bude vyplatený priemerný dôchodok v ich kategórii. Ak napríklad hovorím o starobných dôchodcoch, tak v decembri v roku 2024 bude vyplatený starobným dôchodcom dôchodok viac ako 600 eur. Ak sa bavíme o iných kategóriách dôchodkov, tak to bude priemer v danej oblasti. Ďalej je veľmi dôležité, dámy a páni, že zachovávame v plnom rozsahu rodičovský dôchodok. Rodičovský dôchodok bude vyplatený jednorazovo v júni v roku 2024 za celý rok 2024. Mňa osobitne teší, že pomáhame aj mladým rodinám, pokiaľ ide o hypotekárne úvery. Na budúci rok nás hypotekárne úvery z hľadiska bonifikácie úrokových sadzieb budú stáť okolo 80 až 90 miliónov eur. Dávame podstatne viac peňazí do zdravotníctva. Hovorím prakticky o sume okolo 250 miliónov eur, ktorá pôjde naviac. A sú tam aj ďalšie opatrenia v sociálnej oblasti. Na druhej strane samozrejme sme museli prijať rozhodnutia, ktoré konsolidujú verejné financie, pretože verejné financie sú v totálne rozbitom stave. Aby sme dosiahli ciele, o ktorých rokujeme s Európskou komisiou, bolo treba niekde šetriť a niekde získať aj dodatočné zdroje. Chcem vás informovať, že chceme vybrať od bank okolo 340 miliónov eur na dodatočnom zdanení. Máme tu ďalej určitý príjem do štátneho rozpočtu z produkcie ropných výrobkov. Tu hovoríme asi o 170 miliónoch eur. Pristúpili sme k rozhodnutiam, pokiaľ ide o spotrebné dane na alkohol, pokiaľ ide o spotrebné dane na tabak. Pokiaľ ide o zdroje, ktoré potrebujeme do zdravotníctva, o 1% sa zvyšuje odvod zdravotný pre zamestnávateľov. Nedotýkame sa zamestnancov. A čo vás bude zaujímať je to, že kde sme zobrali peniaze na rodičovský dôchodok. Prakticky celá politická sféra na Slovensku kričala ako o dušu, že sa nesmieme dotknúť rodičovského dôchodku, tak sme teda rozhodli, že rodičovský dôchodok zostáva ako bol, ako som už povedal, bude vyplatený v roku 2024 v plnej výške za celý rok v júni.
ale prijali sme rozhodnutie znížiť odvod do druhého piliera z 5,5 na 4%. Nikomu nič neberieme, len ľudia si budú menej v roku 2024 šetriť do druhého piliera, pretože ak celá krajina chce rodičovský dôchodok, tak jednoducho musí byť nejaká miera solidarity. Opakujem, nikomu nič neberieme, len odvod do druhého piliera bude nie 5,5, ale 4% a získané zdroje, ktoré zostanú v sociálnej poisťovni, sa použijú na vyplatenie rodičovského dôchodku ako takého. Sú tam samozrejme ešte nejaké ďalšie opatrenia, o ktorých vás bude informovať minister financií. Bude spolu s ním predpokladám minister práce a pravdepodobne aj minister školstva a ministerka zdravotníctva. Ale to sú už potom čísla a sumy, ktoré nie sú také dôležité, ako je zdanenie bank, alebo je to ten príspevok z výroby v oblasti ropných produktov. A ja sa domnievam, že sme dokázali nájsť rovnováhu medzi konsolidáciou verejných financií a tým, čo my hovoríme, zachovanie štandardu v sociálnej oblasti plus zavedenie plnohodnotného 13. dôchodku plus veľmi výrazná bonifikácia úrokových sadzieb pri hypotékách, čo sú mimoriadne vážne sociálne pomoci, ktoré sme dokázali zrealizovať napriek tomu, v akom stave sa nachádzame. Dámy a páni, nie som oprávnený teraz hovoriť o tom, kde sledujeme, alebo kde je ten cieľ, pokiaľ ide o deficite, pretože to, čo sme dnes schválili, je prvý krok. Potom bude pripravený návrh štátneho rozpočtu. Ten pôjde na rokovanie vlády až budúci týždeň, lebo ešte musí byť makrovýbor, musí byť daňový výbor a musíme si splniť zákonnú povinnosť za to rokovanie na tripartite o návrhu tohto rozpočtu. Jediné, čo môžem potvrdiť, je, že tempo konsolidácie verejných financií nebude vyššie ako 0,5%, presne ako sme avizovali na všetkých našich doterajších zasadnutiach. Musím vysloviť poďakovanie koaličným partnerom. Rokovanie v piatok aj predtým bolo veľmi konštruktívne. Došli sme záveru. Predpokladám, že už nedôjde k žiadnym diskusiám na túto tému. Platí aj to, že chceme zriadiť ministerstvo cestovného ruchu a športu. Tam sa ráta zo 100 miliónmi eur na činnosť tohto ministerstva. Máme aj ďalšie výdavky, s ktorými rátame. A preto tá rovnováha, ja ju považujem za malý zázrak, že sa nám takéto niečo podarilo. Dámy a páni, ako hovorí príslušný zákon, mojou povinnosťou je vás informovať o činnosti vlády a vašou povinnosťou je včas, všestranne a pravdivo informovať slovenskú verejnosť. Tak vám teraz želám všetko dobré pri plnenie tejto zákonnej povinnosti. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ako hovorí príslušný zákon, mojou povinnosťou je vás informovať o činnosti vlády a vašou povinnosťou je včas, všestranne a pravdivo informovať slovenskú verejnosť. Tak vám teraz želám všetko dobré pri plnenie tejto zákonnej povinnosti. Ďakujem pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.